Milí priatelia, rok 2016 je pomaly za nami, ale nie je dôvod na smútok. My dvaja vieme, a možno lepšie ako hocikto iný, že život ide ďalej. Preto treba to šťastíčko, zdravie, predovšetkým lásku. Lenže my dvaja, a hlavne on, vieme, že bez dobrých čísel ani šťastie, zdravie a láska nemusia byť to práve orechové. Preto vám želáme tlak 80 na 120, 300 hrmených do tých, čo vám budú chcieť zle, iba prvé miesta v tendroch, všetkých 12 mesiačikov, ak ešte nechcete rodinu, a nech vaše nápady berú všetkými desiatimi. A hlavne, nech máte všetkých 5 pokope. Istropolitana želá mnoho síl. Na arte ešte väčší skill. Iba kvalitné kopy. A nech sa aj trafik schopí. Nech každému nový rok šťastie praje. Nech si hlad jednohúbkou zaje. Nech sa šampusom opie. A ten pravý šťastný rok zažije. Tak želá Istropolitana.